Nachádzame sa v obci Ščitáre a mám pre vás v ponuke nádhernú záhradu. Ščitáre sú nedaleko mesta Nitry, takmer sa dá povedať, že je to mestská časť. Presne pre vás, ktorí bývate v Nitre alebo v okolí, povedzme, žijete v paneláku alebo v byte a máte občas chuť si vyraziť za nejakou zeleňou, tak toto je ideálna ponuka práve pre vás. Krásna záhrada, ktorá má 10 árov, presne je to 938 m², priemerná šírka pozemku je asi 15 metrov, dlhý je 80 metrov, je tu rovno prístupová cesta priamo pred pozemkou, v okolí sú chatári, ktorí tu majú záhradné domčeky, chatky a všetci sa o to veľmi pekne starajú, je to taká dobrá komunita. Dôchodci, ktorí to predávajú, moji klienti, sa celý čas o ten pozemok veľmi pekne starali. Do budúcna nie je vôbec ani vylúčené, že je možné tento pozemok premeniť ako keby na stavebný, alebo že bude možné na ňom stávať. Je tu neďaleko prístupový bod elektriny, takže za malú investíciu nie je problém si dať priviesť elektrínu. Voda taktiež nie je problém, dá sa navrtať studňa na tomto pozemku, voda tu je, na všetko máme dokumenty, takže určite ma kontaktujte a možno si aj vy dopestujete takéto pekné jablčka na vašom vlastnom ovocnom strome. Budem veľmi rád, keď sa mi ozvete.